Rado mujer, donde acabe sentida. Rado mujer, donde acabe sentida. Zdravím všetkých divákov televízie Roma Požomatár. 21.10.2017 od 19. hodiny vás čaká mega akcia v Dolnom Srní, kde sa o vašu zábavu budú starať skvelé kapely ako Sádra Band, Gypsy Boys Ulak a Gypsy Chávez Topolčian. Usporiadateľmi mega akcie sú Dušan Baláš a Rudko Rác. Vstupné na túto mega akciu bude 7 eur. Takže 21.10.2017 sa môžete tešiť na mega akciu v Dolnom Srní. Bude super zábava, na všetkých sa veľmi tešíme. I Roma pijú na dobrú zábavu. I Gypsy Boys rád, tak spieva šajlala i šalalala, šajlajlalajlala. Tak poďte sa mi všetci dokola, piť mulatová. Všetci mulatujú, tancujú, spievajú, love nám dávajú. Zdravím všetkých divákov televízie Roma Požomatár. 21.10.2017 od 19. hodiny vás čaká mega akcia v Dolnom Srní, kde sa o vašu zábavu budú starať skvelé kapely ako Sádra Band, Gypsy Boys Ulak a Gypsy Chávez Topolčian. Usporiadateľmi mega akcie sú Dušan Baláš a Rudko Rác. Vstupné na túto mega akciu bude 7 eur. Takže 21.10.2017 sa môžete tešiť na mega akciu v Dolnom Srní. Bude super zábava, na všetkých sa veľmi tešíme. Pije sa pijem do rána, keď spievam si, tak spievaj so mnou.